Je 1. oktobrový deň, vitajte pri správach. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s členmi delegácie Svetovej banky na čele s regionálnou riaditeľkou Svetovej banky pre Západný Balkán, Európu a Centrálnu Áziu Lindou van Gelberovou. Témou rozhovorov bol priemyselný rast programu Európskej únie s názvom Zelený rast, ako aj iniciatívy mini Schengenu. V prvých troch kvartáloch tohto roku Srbsko zaznamenáva hospodársky rast, čím si veľmi polepšilo postavenie v rámci Európy, povedal Vučić a dodal, že svetové finančné inštitúcie, Svetová banka a Medzinárodný menový fond pozitívne zhodnotili všetky opatrenia, ktoré Srbsko podniklo. V Batajnici sa bude budovať moderný multifunkčný zdravotnícky objekt a okrem COVID-nemocnice budú sa tam nachádzať aj rôzne ďalšie oddelenia, vyhlásil to prezident Aleksandar Vučić pri príležitosti obchôdzky výstavby tejto nemocnice vo vojenskom komplexe Zemun Ekonomia na Batajnickej ceste v Belehrade. Vučić poukázal na to, že nás čaká ťažká jeseň a zima a že náš štát vyčlenil 4 miliardy dinárov pre nemocnicu v Belehrade a okolo 2 miliard dinárov pre nemocnicu v Kruševci. Nový školský rok na fakultách v Srbsku začal dnes. Zverejnila to rektorka univerzity v Belehrade, profesorka Ivanka Popovičová a uviedla, že všetky fakulty sú pripravené na kombinovaný model výučby. To znamená, že teoretické prednášky sa budú uskutočňovať hlavne online formou a všetky cvičenia budú naživo, teda priamo na fakultách. 1. októbra sa zaznamenáva Svetový deň starších osôb. Tento deň schválilo Zhromaždenie Spojených národov ešte v roku 1991 s cieľom priblížiť verejnosti postavenie a problémy starších osôb a poukázať na význam dôstojného starnutia. Počet starších osôb vo svete stúpa. Podľa údajov Svetovej zdravotníckej organizácie v období od roku 2000 až do 2050 počet starších osôb sa zvýši na 2 miliardy. Pri tej príležitosti ochranca občanov Zoran Pašalič apeloval na kompetentné štátne orgány, aby zaviedli efektívnejší systém sociálnej ochrany, ktorý bude zodpovedať potrebám starších osôb v Srbsku. Pritom uviedol, že sa musia zabezpečiť adekvátne finančne udržateľné služby a podpora a musia sa podnikať nevyhnutné opatrenia a aktivity, aby sa starším osobám aj v bežných, aj v mimoriadnych situáciách zabezpečila adekvátna zdravotná starostlivosť a ochrana. V Srbsku je toho roku zabezpečených viac ako 500 000 vakcín proti chrípke, z toho 200 000 zo strany inštitútu Torlak a okolo 344 000 od zahraničných dodávateľov. S očkovaním sa začalo dnes. Minister zdravotníctva Zlatibor Lončar apeloval na chronických pacientov, aby sa dali očkovať a aby využili tento čas, kedy je v našej krajine epidemiologická situácia ohľadom koronavírusu veľmi priaznivá. Očkovanie sa vykonáva bezplatne. Dom zdravia doktor Jovan Jovanovič z v Starej Pazove má momentálne k dispozícii 2500 vakcín proti sezónnej chrípke a rovnomerne ich distribuujú do všetkých okresných ambulancií. Ide o tzv. Štvorvalentné vakcíny, ktoré boli vyrobené v Torlaku. Okrem chronických pacientov majú prednosť pracovníci v zdravotníctve, deti, ktorých rodičia si to želajú a osoby staršie ako 65 rokov. Záujemcovia o očkovanie sa musia ohlásiť najprv u svojho praktického lekára. Dnes si občania Starej Pazovy mohli dať zdarma odmerať hodnoty cukru v krvi a krvného tlaku, a to pri príležitosti zaznamenávania nedávneho Svetového dňa srdca. Podľa štatistiky v Srbsku ročne prehrá boj s kardiovaskulárnymi chorobami až 50 000 ľudí. Preto je dôležité týchto ľudí nielen liečiť, ale vplývať na nich aj preventívne a edukatívne. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Domom zdravia venujú pozornosť aj ranej diagnostike a upozorňujú tých, ktorí sa neliečia, no majú hodnoty cukru alebo krvného tlaku. Občania dnes získali aj rôzne cenné rady, ktoré sa týkali okrem iného aj fyzickej aktivity a zdravej stravy. Od dnes, od 14. hodiny až do konca mesiaca 31. októbra, je zmenený režim v doprave kvôli prácam na rekonštrukcii nadjazdu v časti štátnej cesty 1. A radu číslo 1 na uzle Nová Pazova. Práce sa vykonávajú v pravej časti jazdných pruhov, ktoré sú pre dopravu úplne zatvorené a doprava sa odvíja obojsmerne v ľavej časti jazdných pruhov, kde je zmena riadne označená. Kvôli prácam je aj naďalej zatvorený nadjazd, aj výjazd na Novú Pazovu zo smeru Belehrad k Novému Sadu. Alternatívnymi smermi sú uzol Nové Bánovce a Stará Pazova.
Zajtra sa v kaviarni Fabrika v centre Starej Pazovi bude konať festival kávy. Návštevníci budú môcť ochutnať niektorú z 10 chutí kávy z Brazílie, Indie, Kolumbie, Kostariky, Kuby a ďalších krajín. Odprezentujú sa tu aj alternatívne spôsoby prípravy kávy a na ochutnávku budú aj malé koláčiky, ktoré sa konzumujú s týmto čiernym lahodným nápojom. Festival začína o 10. hodine. Piatok bude počas celého dňa polooblačno, sucho. Teploty sa budú pohybovať od najnižšej desiatky po 23 stupňov a mierny vietor pocítime priamo z juhu. A ešte pohľad do kalendára menín. Vo Vojvodine dnes oslavuje Arnold a Belína, zajtra Levoslav. Na dnes je to všetko. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.